Už ste niekedy rozmýšľali nad tým, aké by to bolo žiť bez auta? Ale nie ako na dovolenke. Tak normálne, cez bežný pracovný deň. Nás to zaujímalo a tak sme sa hecli a spravili sme experiment. Dvaja ľudia, čo milujú bicyklovanie v dvoch totálne odlišných mestách a obaja si ideme svojim dňom, bežne ako vždy, len na bicykli. Mňa bude čakať boj s horúčavou a s nebezpečnými križovatkami. No a Laci, predpokladám, že si bude ako vždy užívať slobodu a pohodu. Jedine, že by nie. Wow! Čaute, ja som Buko a mám veľmi rád bicyklové dobrodružstva. V tomto videu si dáme rovnaký deň na dvoch odlišných kontinentoch s Lacim Javom. Ja keď som cez pandémiu zobral do ruky šport, ako skoro každý, tak som naďabil vtedy na jedno z Laciho videí a mal som taký pocit, že on je veľmi pozitívny človek, ktorý to má tuto veľmi v poriadku a keď si povie, že to dám, prší, krúpy padajú, nevadí. Veľmi ma to inšpirovalo a som veľmi rád, že môžeme byť dneska v takomto krásnom spoločnom projekte. Ja sa nachádzam v americkom Miami a Laci je doma na starom kontinente a dnešnou témou teda bude Car Free Day, čiže deň bez auta. Všetko urobíme, ako by sme robili bežne, ale na bicykli. Navrhujem, nech to odštartuje Laci, ja mám o 6 hodín menej, v Amerike tma a ešte tam niekde spím. Tak ahojte, ja vám prajem pekné ránko alebo good morning z Bratislavy, keďže tu máme taký slovensko-americký vlog. Ja som práve odišiel z fitka, kde som si dal silový tréning a trošku saunu, čo je taký môj už taká rutina. Každé ráno, keď som v Bratislave, idem si pohybovať nejaké veci do mesta, tak poďme si to spolu dať na bicykli a pozrieme sa na to, že či aj tu sa dá na bicykli nejako zvládnuť mesto. Poďme na to. Fitko je za mnou, idem po chodníku, prichádzam na križovatku a hneď za ňou už je cyklochodník, čiže Bratislava sa snaží v tomto smere dostať ľudí do centra na bicykloch, aby sme tam nemuseli využívať auta. Sedem hodín ráno, prešiel som po tomto cyklochodníku asi 50 metrov a už som stretol dvoch cyklistov a predo mnou je ďalší, čiže ja si myslím, že minimálne Bratislava sa trošku mení v tom, ako sa dochádza do práce a do mesta celkovo a ľudia tie bicykle naozaj začínajú využívať, pokiaľ tá infraštruktúra existuje. A na týchto mostoch je tá infraštruktúra fakt parádna. Keď sa hovorí, že proste cyklochodník Amerika, tak presne tomu nasvedčuje. Starý most, kde máš rozdelený cykločas, prechodcov, teda aj prebežcov, takéto odpočívadla s výhľadom na Dunaj, na most Apollo, prístavný most, na každom z tých mostov máš cyklochodník, čiže tieto mosty sú úplne super poprepájané na všetky druhy dopravy, či už beh, cyklistika alebo auta. Práve teraz dostávame na kontroverzný cyklochodník, ktorý je vybudovaný na nábreží Dunaja. Keďže je to takto široký cyklopruh, ale ja si myslím, že je to úplne v pohode. Nemá to byť prečo štvorprúdovka pre auta, keď za Dunajom hneď máš Einsteinovú obchvat, s ktorou sa dostaneš okolo celého mesta alebo aj do iných častí. Čiže za mňa super, chválim a je to aj pekne využívané cyklistami. Čiže určite správny krok od mesta toto vybudovať. Pokračujeme ďalej. Popri celej promenáde, popri celom pobreží Dunaju máš takúto promenádu a môžeš takto pokračovať až do Komárna, šturovať stovky kilometrov popri Dunaji celý čas. A to, že sa popri Dunaji dá ísť až do Komárna, tak to som aj zdokumentoval v svojej ceste do Aten, čiže je to úplne pravda. 100 km do Komárna z Bratislavy, 96 km som šiel po cyklochodníku a nejaké 4 km musíš obchádzať cez dedinku Sap, ale snad to ešte niekedy v budúcnosti doriešia.
Tak ďalšou zastávkou stali sme na tej promenáde Dunaja, blízko Karlovej Vsi. A prečo som tu zastavil? Pretože pred nami je legendary Lanfranconi most. Keď prejdete na druhú stranu, pôjdete doprava, tak môžete ísť do Rakúska, ťahať si krásne cyklochodníky v Rakúsku. Takisto keď pôjdete rovno, tak Devín a pokračovať do Rakúska na ďalšie iné krásne cyklochodníky, alebo sa proste len takto motať po Slovensku, po týchto cyklochodníkoch, ktoré pokračujú aj mimo Bratislavy. Čiže krásna križovatka a väčšina tripov začína presne tu niekde, hej, že prejdeš cez tento most a vyberieš sa na Maďarsko, do Rakúska a ideš do zahraničia, kde ťaháš stovky až tisíce kilometrov. Takže z Petržalky, ktorá je tam nejaké 4 km týmto smerom, ideme zatiaľ celý čas po cyklochodníku, čiže Bratislava good job a dá sa tu jazdiť na tom bajku aj bezpečne. No zase, aby to tu nevyzeralo ako nejaká politická kampaň alebo propagácia Bratislavy, tak zišli sme z promenády a v tom momente sme sa dostali na cestu, kde sa na cyklistov vôbec nemyslí. Akože máme tu chodník po pravej strane, ale je to chodník pre chodcov, hej, nie pre cyklistov, čiže pokračujem ďalej po klasickej ceste. Myslím si, že to nie je úplne bežné, že v každom hlavnom meste minimálne Európy sa nachádza hneď takýto raj. Dá sa povedať, že ešte v meste sme na Kramároch, medzi Kramármi a Dubravkou, železná studenka a zrazu sa ocitneš v takýchto nádherných bučinách Malých Karpát, kde pokračujú krásne cyklochodníky. Jak môžete vidieť, takisto skvelé mesto na beh, či trailový, alebo asfalt, na turistiku, alebo len tak si tu proste sadnúť k opekaniskám s kamošmi, dať si pivko, kúpiš pekačky a toto je vec, ktorú si myslím, že môžu hoci kde vo svete zavidieť. A keď toto nájdeš niekde na Miami Buko, tak daj vedieť, ale myslím si, že toto je bezkonkurenčné. Čiže krásne miesta. Hneď za mestom, respektíve ešte v meste. Úžasné je to aj pre starších ľudí, ktorí žijú v Bratislave alebo v okolí, že sa tu vieš vlastne dostať autobusom po tejto ceste, kde ide aj cyklochodník, no a potom už iba chillik. Takto v prírode, opekanisko, lavičky a myslím si, že sú to aj miesta, kde sa dá legálne stanovať, ale to nie som si istý, tak nie, že poviete, že Lacia vám to odporúčal stanovať v Bratislave v Malých Karpatoch, ale povedzte sami, čo je krajšie, ak toto mať hneď za mestom. Vyšli sme z lesa a pozri, paráda, ďalší cyklochodník do Karlovej Vsi. Fú, ja verím, že toto bude len tak pribúdať a všade budem vidieť takéto chodníky čoskoro. Ďalšia krásna časť v Bratislave je v Karlovej Vsi, Liščie údolie sa to tuším volá, kde máš krásny park, dá sa tu prejsť bicyklom, zacvičiť si alebo opekať. Len vyjdeš z parku a ešte značka je cyklochodník, nejaký R11, ale toto je časté, čo sa na Slovensku stáva, že cyklochodník máš vyznačený nejakou značkou, ale vôbec to nie je oddelené od cesty pre auta. Väčšinou je to spoločná cesta. A táto cesta na najvyš ešte aj pekne rozbitá, ale našťastie mám kojuk od CTM, čiže z nej to zvládnem všetko. Díky Šport servisu za tento bike. Tak ja už som naspäť pri Dunaji, pri moste Lanfranconi, slovenský Golden Gate Bridge. A idem ešte pojebovať nejaké biznisy a utekam domov, pretože dneska pracujem z home officeu. Čiže lúčim sa pomaly z Bratislavou, keďže bývam pri Šamoríne v dome a potom sa vidíme na obed, kde pokračujeme určite v tomto dennom vlogu. Dobré ránko, oči mám ako rumburak, je niečo po 6 ráno. Ja mám takú milú tradíciu, že chodím sa previesť do zálivu na východ slnka
Uvidíme, nevždy sa podarí, ale zdá sa, že dneska nie je toľko mrakov, takže mohlo by to byť pekné. Je taký ideálny čas na jazdenie. Ešte nie je horúco, kým to slnečko nevylezie. Už nie sú komáre a nie je taká hustá premávka, aj keď stále treba byť v strehu. Som teraz v takom malom tichom susedstve, ktoré sa volá Miami Shores. Je tu taký vidiecký pokoj. Dalo by sa hovoriť o nejakej cyklistickej infraštruktúre, takže chodím si takto po ceste. Je to jeden z amerických špeciálov, má to takúto značku, ktorá ti povie, že za chvíľku bude stopka. Tieto stopky sa akože rešpektujú, spomalíš a ideš ďalej. Vôbec sa tu nestojí, že do nuly. Ja som tady, zátoka Biscayne Bay, to je taká voda, čo oddeluje mesto Miami od mesta Miami Beach. A hneď žnem ovocie toho, že som prišiel na bajku a nie na aute, ako by to spravil správny Američan, lebo tu sa autom chodí aj so smeťami. A nemusím hľadať parkovanie, lebo toto sú súkromné pozemky pri súkromných domoch a týchto mólach. A ja sa tu môžem len oprieť o ktorýkoľvek strom. Takýto pekný kanál tu je. Skoro ako v Benátkach. A už sa škriabe fešák. Ako ste si mohli všimnúť, mám to tu veľmi rád. Morning. Všetci sú tu veľmi milí na teba, ja sa veľmi rád pozdravím s cudzincom, tak ti to zlepší náladu na tých pár sekúnd, ale veľakrát v tom dni. Veľmi si užívam ten slaný morský vzduch, taký najkrajšie ráno a najkrajšie večer a špeciálne takto blízko pri vode. Pred robotou mám rád ísť ráno si trošku zašportovať, ale tuto nedaleko je ihrisko basketbalové. Som si zobral loptu a idem si zahádzať do pár košov trafiť. Cesta je tu takáto zdieľaná pre auta aj pre bicykel. A čo je zaujímavé, že tento môj pruh, tento pravý, je širší ako ten ľavý o ten bicykel. Čiže auto sa vie pohodlne vyhnúť a obísť ma. Musím tak všeobecne opatrnejšie, pretože mám stále zafačovanú tú nohu. Mal som také zranenie, liečím sa z toho. Čiže žiadne ohromné športové výkony. Môžem si len tak skackať a kráčať na mieste. A sme tu. A zaparkujem túto dochladku. Tieň tu má v každej situácii cenu zlata. O tomto ti hovorím. Máš tu krásny park, tieň, volejbal, prelísky, šuchačky, tam sú vzadu záchody, ľudia tu joggingujú. Baseball. Není o čom. Parádízo. Tak sa mi to páči. Krv je rozprúdená a môžem ísť do práce. Ja si plním taký sen digitálneho nomádstva. Učím online také svoje baby v Európe a potom sa vrhnem na editáciu videí a šortiek a tieto záležitosti okolo YouTube. Tak asi taký je môj dnešný pracovný plán. Ozaj nepoužité zábery z tohto videa nájdeš na Hero Hero a teraz sa bleskovo presuňme naspäť na Slovensko. Čaute, zdravím vás z home officeu. Máme akurát obed, vonku 38 stupňov. Som v našej dedinke pri Šamoríne. Helmu nemám, lebo však som v dedine, tak snad to nebude vadiť v tomto videu. Takisto mám len šľapky na nohách, čiže len sa takto prejsť po dedine. Chcel som vám ukázať hostinec, kde majú bomba menu obedové za 7 eur, ale majú letnú dovolenku, čiže na budúce vám to ukážem, akú porciu za 7 eur dostanete. A idem teraz do obchodu si kúpiť nejaké suroviny, nech si obed navarím. Čiže trošku vám ukážem dedinku a aj to, že aj v dedinách sa už snažia o to, aby nejaké cyklochodníky vznikli, aj keď sú to krátke úseky, ale tak aj snaha sa cení, no. Aj keď ten cyklochodík niekedy vedie do neznáma, však pozeraj.
Takto by to malo vyzerať všade, hej, aby si vedel ísť po chodníku, auta by ťa neohrozovali a zároveň ich ty aj neobmedzuješ. A na týchto rovinách tu v Podunajskej nížine si myslím, že je to možno vybudovať úplne všade, keďže žiadne prekážky nemáš, ktoré by limitovali výstavbu chodníkov. Tak a tu je vybudovaných asi 300 metrov cyklochodníka, ktorý by mal smerovať na vlakovú stanicu. Je to nejaký projekt Európskej únie, samozrejme spolufinancovaný, len aký zmysel má vôbec tento cyklochodník stavať, ktorý je tu vystavaný pár rokov a zrazu opustíš dedinu a ten cyklochodník končí tu uprostred poľa, kde sa nikde ďalej pokračovať nedá, lebo tu nie sú vysporiadané pozemky, alebo neboli väčšie dotácie, alebo neviem, aký bol na to dôvod. Čiže niekedy sú takéto nezmyselné cyklochodníky porobené aj v Bratislave, aj v okolí, čo je veľká škoda, že sa nepokračuje na ich dokončení, ale ja pevne verím, mám rúžové okuliare v tomto, že určite sa pokračovať bude, len sa čaká na ďalšie peniaze, alebo vysporiadanie pozemkov. Čiže good luck, držím palce, nech tieto cyklochodníky začnú dávať zmysel, lebo 300 metrový úsek, ktorý vedie na pole, asi nikomu moc nepomôže. No dobre, poďme kúpiť obed, ideme domov sa najesť, ešte trošku porobíme a keďže máme 39 stupňov, tak bolo by fajn ísť sa niekde tu v okolí okúpať a pozrieť si aj okresky, ako vyzerajú a akí ľadoplní šoféry sú medzi dedinami. Nech to nie je iba o cyklochodníkoch, ktoré žiaľ všade nemáme. Parádička, povinnosti vybavené, tak som sa hodil do gala, to je teda do UV trička s dlhými rukávmi, no tu sa inak nedá. Je to fakt lepšie riešenie, ako natierať sa krémom každú hodinu. Idem sa trošku previesť a zoberiem vás so sebou na pláž, ktorá má také veľmi pekné mólo, sú tam rybári, pelikány a veľmi zaujímavé budovy, také výškové okolo toho, volá sa to Sunny Isles Beach. A je to nejakých 15 km odtiaľto. Tak poďme to trošku skontrolovať. Tento park sa volá Halloware Park. Veľmi sa mi toto miesto spája s mojím detstvom. Veľa šťastných detských chvíľ som tu strávil. Čo ti poviem po ceste? Oni sú tí Američania oveľa ohľaduplnejší ako my Slováci, to si musíme priznať. Pekne ma všetci obiehali cez druhý pruh, alebo si počkali, keď sa nedalo. Proste no stres, je to taká tá aj južanská podľa mňa nátura, že máš čas, vyhodíš ľahké z okna a ideš si pomaličky, plachtíš si, versus mám taký pocit akedy, že na Slovensku sa všetci ponáhľame, ale nikto nevieme vlastne kam. Ale musíme tam byť prví. Ďalšie pozitívum je, že čím bližšie prídeš tým turistickým miestam, tak je tam lepšia tá infraštruktúra pre bicykle, samozrejme. Však boli by blbí, kebyže to tak nerobia. K negatívu treba povedať, že
Im tu asi smerovky do aut tiež neinštalujú. Ale poviem ti, že kým ideš tak dobre, ale ako náhle spomalíš alebo zastaneš, tak sa to zleje. A ešte aby som nezabudol, všade sú takéto záchody, sprchy a pitná voda po ceste. Čiže to dávam ešte do plusovej kolónky. Keď raz začnú čapovať a opalovacie krémy, tak to bude eňo ňuňo. Pozri na tú búdu. Baywatch. Pekný parking k dispozícii. Mám rád takéto, že pekne otvorené priestranstvo, veľmi na očiach, bezpečnostná kamera, všetko máme, všetko perfekt. No čo hovorí Mitch Buchanan? Vzduch 90 Fahrenheitov, voda 87, čo je teda pekne cez 30. Be happy. How well. No a keď budeš mať šťastie, môžeš naďabiť na nejaké riasy, nejaké ryby, korytnačky, mají delfín, nejaké vtáky a podobne. Pozeraj, Mitch má aj tieto myče. No a prečo sa sem chodí, je toto mólo, kde sa ideme teraz prejsť. To mólo je tu vyše 100 rokov už. Čakaj, dám si dole tie brýle, lebo sme takí bezočiví, neosobní s nimi. Tých mól tu bolo viac kedysi, len hurikány ich pobili dole. Boli až úplne dole smerom k Miami. Toto je jeden z tých, čo zostal ešte. A je to dosť cool, no poďme sa tam vyšterať. Tu sme. Aj tu sme. No a tu sa vstupuje na to mólo. Nikdy neviem, či sú to lepšie výhľady smerom dopredu, na oceán, alebo na tieto monštrá. Tam, tým smerom, je Slovensko. Čaute, mačky. Can I be on your... Well, sure. So, hey, what's your name? So my name is Lucas, and I love going fishing every day. Did you catch any? Yeah. Yeah. What did you catch? Mackerel, needlefish, and some baby blue runner. Well, have a great day, and it was great meeting you. You too. See ya. Pláva ďalšia floridská špecialitka. To je loď s LED reklamou. Sedíš si na pláži a premieta tie reklamy celý deň. Business. Yeah. Where are you from? My grandpa's from Spain and my grandma's Italian. I'm from Slovakia. That's right in the middle. Oh, that's cool. Yeah. I'm on vacation right now. I'm from North Carolina and I'm just fishing the pier. Follow Fishing with Masi on TikTok. Good job, man. Good job. Majú chalani také staničky, keď chytia, môžu si tie ryby očistiť, umyť z vody, ošúpať z lupín, brať hotové domov na večeru. Zaujímavé, že koľko mladých sa venuje rybačke. Som myslel, že to je taký šport k pivku. No a za nami už len Atlantik. Povedal by som, že na 100% už prišiel ten čas, kedy sa po tomto pobyte na slnku treba hodiť do tej vody. Zdravím vás, notebooky zaklapnuté, 6 hodín večer v piatok, čiže začína víkend a čas sa ísť niekde okúpať, keďže máme stále nejakých 38 stupňov, že extrémne teplo tu prevláda, ale našťastie tu máme štrkoviská, kde sa dá schladiť. Tak poďme na to, užiť si tieto cesty Žitného ostrova nedaleko Bratislavy. Možno to aj vidíte vzadu tie kopce, tak to sú Malé Karpaty, pod nimi je Bratislava. A pozrieme sa aj na to, ako sú ohľaduplní šoféry. Tak vidíte, že tento ma pekne obišiel aj na 2 metre od bicykľa, čiže celkom aj tu sa ľudia učia zvykať si na cyklistov na cestách. A takéto ďalšie cestičky medzi dedinami, tak tu by to malo byť bezpečné, snad nás to nič neohrozí. Skvelá vec na týchto dedinkách Žitného ostrova pri Bratislave a som v tejto lokalite, že máš množstvo vedľajších ciest, ktoré vedú medzi obcami, čiže sa vyhneš také hlavnej premávke a môžeš si užívať takéto cestičky k štrkoviskám alebo do vedľajších dedín, ja neviem, na Kofolu alebo na Radler samozrejme,
žiadne alkoholické nápoje, keďže sme aj na bicykli a na verejných komunikáciách. Pozrite, 6:30, ako je ešte vysoko slnko a extrémne sucho, je všetko tu schne pri týchto 40-kách a žiadnom daždi. Už si aj nepamätám, kedy pršalo. Takže aj tá voda asi v štrkovisku bude tak 32 až 35 stupňová. Čiže už to je skôr jacuzzi ako nejaké štrkovisko na osvieženie. Tak už sa blížime k štrkovisku vo štvrtku na ostrove, čo je dobrá vec. Vybudovali tu parkovacie plochy pre autá. Čo je horšia vec, absolútne žiadny chodník pre cyklistov. Ale hovorím, nie je to nejaká extra frekventovaná cesta, čiže dá sa to zvládnuť a zatiaľ ľadoplní šoféry. Kúpanie za nami, trošku osvieženie, nejdem to porovnávať asi s Miami, kúpaním sa v mori, ale aj tak to stalo za to, je to príjemné. A keď na ňu vyšiel obed v reštike, tak dúfam, že nám vyjde aspoň najlepší kebab v okolí. Takže poďme na ňo do zlatých klasov. Rozdiel stopky na Slovensku mal by si zastaviť. Tak sme v dedinke Zlaté klasy, alebo Naď Maďar po maďarsky. A ideme na kebab u Turka, kde by si mali údajne robiť sami mäso na kebab. Neviem, či na to pravdy, ale chutí to tak, že hej. Tak uvidím, či sa zmenili chute po dobe, už som to mal asi aj pol roka ten kebab. Tak máme tu kurací kebab v žemli za 5 eur. Poviem vám, že cítiť, že to mäso je iné. Čo nie je toto klasické mäso zo zmrazeného válca, ale cítiť tam, že je to domáce. No výborný kebab za mnou, rozumne investovaných 5 eur. A pokračujem teraz domov nejakých 10 km v stade a musím sa ponáhľať, lebo pes je sám doma, už určite tiež hladný. Nemôžem myslieť iba na seba. No takže toto bol nejako môj deň na bicykli. Úžasne sme si ráno trošku zajazdili, ukázali Bratislavu a cyklochodníky, ktoré pribúdajú a majú zmysel. Potom na obed nám síce ten hostinec nevyšiel, ale tak na budúce. Ale zase fajn, že bicyklom sa vieš dostať do obchodu bezpečne po dedinke a trošku sa pohybeš, nakúpiš si a nielen sedieť v aute. Pozrite, aký krásny záhľad tu máme. No a na večeru fajne sa okúpať na štrkovisko, že máme nejakých 20 km takto podvečer, čiže lepšie sa bude spať. K tomu fajný kebab za 5 nakúpené máme ešte v ruksaku, čiže na bicykli bavíš proste všetko. Je to zázračný stroj. Ako sa dá parádne rýchlo skákať z kontinentu na kontinent, že? Aj ja, aj veľa domácich to robí, presne tak, na toto tu celé je, že si odrobíš, čo treba odrobiť cez deň a keď padne, tak ideš k oceánu trošku sa uvoľniť a prísť na iné myšlienky. No a potom mám taký dobrý zvyk, ktorý spravím aj dnes. Pôjdem do potravín a tam predávajú také jednohúbky, také snacky, ale ono je to dosť bohaté. Väčšinou je to vyprážané, povedzme si rovno, však Amerika. A budem vybavený na dnes už len domov k telke a pustiť si niečo dobré. Čo si mám pustiť? Napíšte mi do komentu. Naposledy som pozeral The Boys a Ted Lasso, to je tak trošku môj štýl. A ešte som veľký fanúšik Star Treku, tak to je taký hint. Tak, to sa trafíte, nie? Budem sa tešiť. Tento bike tuto je vážne GTAčko. Nie? To je ten. Tu máme fried rice, tak zoberieme zemiačky. Za $3. A tuto majú perfektné omáčky, majú honey mustard, to je med horčica, 1930 to je moja obľúbená. Zoberiem si 1930.
Som dostal zo pár poznámok k tomuto môjmu batohu z Decathlonu, ktorý vyzerá, že tam nič nevojde, ale vždycky som tam zmestil všetko. Môj rekord je 12 pek piva. No a toto sú americké križovatky. Stopku má každý, kto dřív přijde, ten dřív mele. Thank you. Väčšinou si tak zakývate, ale no, kto je väčší a kto je prvší. Nie je to celkom talianská križovatka, ale je to dosť halus. Oni na tých značkách píšu, čo máš robiť, hej? Že keď máš dať prednosť, tak ti to napíšu. Keď je tam kruháč, tak ti to napíšu. Díky. Vidíš, ten smerovku nemal. A kde je slepá ulica, tam to napíšu. No outlet. Jednoduchšie. Není sa na čo vyhovárať. Pozeraj, všetká premávka ide cez svoj pruh. A veľmi milé je, preto všetci rešpektujú a niekto na teba netrúbi. Taká malá utopia. Áno, uznávam, pomáha mať dvojprúdovky. A tu už začína náš lane. Inak je to jedna z najkrajších cestičiek v tomto meste. Moja obľúbená. Pozeraj na to. Sem aj mierim. Toto je môj piknikový flečík, piknikový spot. Inak úplne najvác, čo je na južnej Floride, že môžeš si setkať v tráve a nie sú tu kliešte. Ani jeden. A ani osy. Nemá ti čo liesť do kofoly. OK, najprv k tejto omáčke. Teda to nejako nevylejem. Takto. No, k tomu sú vlastne takéto potato wedges. No, americké zemiaky to nazvem, ale sú s čiernym korením a s kadečím. Teprve teď tomu dáme kompletný zmysel. V Spojených štátoch nie je dovolené piť alkohol na verejnosti, ale existuje okolo toho taký cheat. Keď máš takýto merčík, napríklad odo mňa, do ktorého tú plechovku iba vložíš. Ja mám rád takéto pivko zo Severnej Caroliny. A bol som v tom pivovare, to si môžeš pohrábať niekde v mojom archíve. Mám tam video, krásna horská cyklistika v okolitých horách. No a takto ty to veselo už môžeš popíjať aj policajtovi pod nosom, lebo to vyzerá ako Fanta. Laci, na tvoje. Krásne. Ovocná IPA. Vieš, takýchto pekných miest je na Slovensku aj po celom svete na milú kedveď, ale neobjavíš to inak ako na bajku. Proste na aute by som sem v živote neprišiel. Mi nenapadlo tu zastaviť, ani nikde. Proste toto len miesto, cez ktoré auta prechádzajú. Ale práve bicykel ti dáva túto výhodu. Ja som si dnešný deň veľmi užil z viacerých dôvodov, ktoré som už spomínal. Veľmi sa z toho teším, že sme si mohli tak ukázať, možno porovnať, aj keď porovnávať podľa mňa nie je fér, lebo všetko má nejaké výhody, všetko má nejaké nevýhody. Hej, môžeme povedať, že v Amerike je toto a v Európe je toto, ale dôležité podľa mňa, a myslím, že v tom sa zhodneme v dnešnom videu obaja, je tá sloboda. Je to dobrodružstvo, nie je to o výkone, ale je to o zážitku. To, čo ti ten bicykel dovolí a kam ťa všade zavedie. Držte sa, keď to ešte neodoberáte buka, tak kliknite na odber a to isté spravte pre mňa, pre Laciavu. Vidíme sa, čaute. Laci, pozdravujem ťa, ďakujem ti, že sme spolu toto mohli spáchať a vám ďakujeme, že nás sledujete a fandíte našim kanálom. Ešte nám ale neodchádzajte, pozrite si túto video, ako sme s kamošom Michalom otočili Noise Idol, alebo tu, ako Laci išiel na bicykli z Bratislavy až do Kodane. A pesnička k jazdeniu na záver je Trains od Porcupine Tree.